cesta. Ty počúvate, teraz keď ti na to skočila, tak trošku ju nastražím ešte, dobre? Súhlasíte? Áno, áno. Ticho, ticho, aby nám to vyšlo. Bábkové divadlo Morgan Rock s predstavením o Čertovi Kolofónovi odštartovalo v sobotu 4. júna program najmenšieho multižánrového festivalu na svete Fest Fiesty. Areál spoločenského domu v Kunove sa opäť po roku zaplnil zábavichtivými návštevníkmi, ktorí si tu po celý deň a noc vychutnávali hudbu, spomínané divadlo, ale aj besedy so zaujímavými hostiami. Už je to taký štandardizovaný program, kapely, čítačky, pingpongy, divadlo. To je v podstate už taký setup, ktorý opakujeme skoro každoročne. Prípravy boli také, že nebolo úplne jasné, že či budeme vonku alebo vnútri. A dúfam, že zostaneme teda vonku na peknom počasí slnečku. S príchodom večera nakoniec aj sprchlo, ale nebolo to nič závažné, čo by narušilo chod festivalu. Dovtedy sa stihli na pódiu vystriedať rôzne kapely od zoskupenia Pánko, God and Eve, Queer Jane až po The Carly Simon. Pod Lipou sa zase uskutočnili besedy so senickým spisovateľom, autorom steampunkových kníh Petrom Jelínkom či novinármi Mirekom Tódom, Petrom Tkačenkom a Dušanom Mikušovičom na tému Vojna na Ukrajine. Na tohtoročnom line-upe však chýbala jedna z najobľúbenejších senických kapiel, Tusté baletky. Ich spevák Ivan Kostra sa teraz pre zmenu ujal moderovania Fest Fiesty a objasnil dôvody, prečo sa neukázali na domácej pôde. Tusté baletky tu dnes nehrajú, pretože náš bubeník Peter vlastne koncertuje z Red Hot Chili Peppers momentálne. On sa mimochodom dosť podobá na Chada Smitha, takže keďže Peter má teraz turné, tak sme si povedali, že necháme mu priestor, aby si trošku užil tú slávu a potom sa zase vráti do chudobnej skupiny. A mňa sem vlastne zavolali, lebo už nikto iný nechcel a nemohol. Aké to je teda postaviť sa za mikrofón, nie jak spevák, ale jak moderátor? Je to oveľa väčšia zodpovednosť, lebo keď je tam tá kapela, vieš, tak hovorím hovadiny a oni stoja za mnou a prikyvujú, že áno, tak to má byť, ale teraz hovorím hovadiny a nikto neprikyvuje, iba sa ľudia čudne pozerajú, takže je to zodpovednosť, hej. Dobre, a keď ťa tu teda máme, jak takého známeho seničana, ktorý sa teda pridal k silným rečiam, tak trošku nám možno niečo k tomu povedz, že teda kam vedú tvoje ďalšie kroky, okrem tustých baletiek? Tam budem pokračovať a jedného dňa možno sa stanem aj plnohodnotným komikom, keďže som tam ešte stále taký akože pricmrndávač, ako sa hovorí. Fest Fiesta má okrem zábavného a odpočinkového aj dobročinný rozmer. Zakúpením vstupenky v predpredaji mohli návštevníci prispieť organizáciám, ktoré podporujú zbierky na pomoc Ukrajine. Čo sa týka teda príspevku pre denný stacionár Svetluška, tak to v podstate každoročne dražíme plagát, teda to Karol Krištofovič, ktorý je dvorný grafik, vždy vlastne pripraví, podpíše plagát, ktorý následne sa draží cez tú akciu a tá suma vlastne celá ide na denný stacionár, vlastne na ich účet. Tento rok bol plagát vydražený za 120 eur. Hlavným hosťom tejto Fest Fiesty bola známa kapela z východného Slovenska Chiki Liki Tua. Fiesta to je taká kamarátska akcia, čiže vlastne čo nás najviac teší je to, že stretneme ľudí, ktorých sme tu stretávali aj pred tými rokmi, tak sa vidíme po dlhom čase a teraz hlavne po tých dvoch rokoch, keď sa vlastne veľa toho nedialo, tak teraz tu bude ešte väčšia sranda. Máme program tých koncertov asi do 8. októbra, tak to zahráme a potom sa uvidí. Viac menej dokopy nás oficiálne tých členov je stále 6, len sa tak postupne meníme a stále hrá niekto iný. S dýchmi my v podstate ratame, ale nepoužívame ich ako štandardne ako kapelu. Čiže máme taký špeci program, kde tie dychy používame, ale zatiaľ na stálo neplánujeme nikoho. Sme urobili takú akoby reedíciu našich nahrávok, ale na LP platniach to sme nikdy nemali, takže keď to jedného dňa dorazí z tej výroby, tak aj my budeme slavná skupina. A to je na celý rok akoby vybavený plán, takže kto by si to chcel akoby predobjednať, tak môže cez naše webové stránky. A to je plán na celý rok. A dožiť sa toho 8. októbra, ten posledný koncert v sobotu. Počas celého koncertu Chiki Liki Tua panovala skvelá nálada a dokonca poslednú pesničku si s nimi mohol zaspievať priamo na pódiu aj jeden z divákov. Zhodou okolností sa medzi hudobníkmi ocitla známa senická speváčka Majka Závodská, ktorá si tiež prišla vychutnať festivalovú atmosféru ako diváčka a nakoniec znovu skončila za mikrofónom.
Majka by sa veru nestratila ani medzi hudobníkmi z východného Slovenska. Po Čikiliki Tua sa o zábavu postarali ešte hudobná skupina PM a DJ Ristretko. Organizátori a samozrejme návštevníci sa už tešia na ďalší rok, kedy Spoločenský dom v Kunove opäť ožije týmto mini multižánrovým festivalom.